Čau, čau, ja som Joeski a toto je moje medzi riadkami k môjmu tracku Teba si pamätám, ktorý je na Egovom albume Lubo Under Miera. Uvediem to k tomu, že ja som to tiež písal o mojich bývalých priateľkách, na ktorých si spomínam v takom trošku, nie že som nejaký smutný, ale keby si tam uvedomujem nejaké svoje chyby, ktoré som urobil a to nejak opisujem a potom veci spojené s tým. Teba si pamätám, ako sa usmievaš a ja sa pozerám, kade tam, len tak. Ja si tak spomínam, ako sa usmievaš, ja si tak spomínam, ako sa rozplývaš a ja sa usmievam. To je len, že to má byť len také atmosférické, ja nerad píšem tracky, že moc sa v tom rýpem a tak, ja to len tak atmosféricky opisujem. Chcel som, aby tam bolo, že sa akože usmieva, lebo som si pamätal, jak sa usmievala. A to, že sa rozplývam, tak to bolo len také, že rozplýva, akože sa rozplýva, že sa rozplývaš, ale zároveň sa rozplývaš, akože sa rozplývaš, že sa strácaš. Je tak nezabudnutelná aj pre chalana, čo má Alzheimera. Nedokážem ťa dostať z podvedom. Je tak nezabudnutelná aj pre chalana, čo má Alzheimera. Nedokážem ťa dostať z podvedomia. Zase nezabudnutelná. Študujem psychológiu, takže som tam chcel trošku dať podvedomie, aj keď to je, nie je úplne odborný výraz, lebo podvedomie akože není. Ale nedokážem ho odtiaľ dostať. Nemám ti vôbec nič za zlé, viem, že chyba bola vo mne, ešte stále to spracovávam. Podľa mňa to hovorí za seba, že viem, že chyba bola vo mne a že to ešte stále spracovávam, aj tým, že vlastne píšem ten text. Tým, že sa opíjam, na teba zabúdam, stále sa spamätávam, vieš. No tým, že sa opíjam, to je taká moja forma terapie, tak jak to robí veľa ľudí. Aj keď ja v skutočnosti nepijem, ja viacej hulím, ale akože nechcel som to tam dávať, lepšie to znie. Oni myslia, že ma majú aké, zistia, že im klamú a pravdu im predsa nemôžeš povedať. Nemôžeš, tak to je tak, že už si myslia, že ťa majú, že ani neviem, prečo som to tam písal, asi som si chcel niečo také dokázať, že aj keď som bol vo vzťahu, takže stále som bol nejaký nezávislý a že som si... Ja som mal úplne totiž pomýlené vzory, keď som bol malý, možno, že som nemal mužský vzor, tak som si hľadal vzory, tak všelijako a pozeral som veľa prcičky. American Apple Pie a chvíľku som proste si myslel, že je dobre byť, keď si Steve Meister. Vysoko, ale slovo pamäť má svoj význam, vyjadruje kapacitu, emóciami nabité spomienky len tak nemiznú. Slovo pamäť má svoj význam, vyjadruje kapacitu, emóciami nabité spomienky len tak nemiznú. No toto som si niekde prečítal, že emóciami nabité spomienky. A ono tak v skutočnosti je, že my si veľa vecí, aby sme si mohli pamätať, tak my proste separujeme to, vytesňujeme. Keď sa ťa spýtam, Bráško, čo si mal predvčerom na obed, tak asi spomenieš si? Dobre, tak... Ale sranda je, že väčšinou také tie veci, že, ale či už dobré alebo zlé, že také tie, že emóciou fakt, že silný kontext tam je, že či už pri tom fakt, že teší, alebo aj traumy, vieš, že veľa ľudí je traumatizovaných, lebo má tam silný ten strach, tak slovo pamäť má svoj význam. No, že proste také myšlienky tam ostávajú, spomienky ostávajú viac z tej pamäti. Nahrávanie tracku, ja som hudbu vždy robil iba pre seba a pre mojich kamarátov, nikdy som s tým nechcel ísť akože nejak extra von, možno keď som bol fakt, že som začínal, keď som mal 15 rokov, ale časom som to robil iba pre seba a zrazu som sa spoznal, mám nejakých spoločných kamošov s Mikom a on ma proste po roku, čo sme sa poznali, tak ma zrazu započul v štúdiu, ako si pospevujem, taký môj text, čo som mal, že kokos, čo ti je? A odtedy spolu nahrávame a
priebehu roka. Zapáčil sa mu táto skladba, on si tam hodil svoju slohu a som na jeho albume a debutujem, takže stay tuned a sleduj ma.